Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Každú z nich sledujú 10 tisíc divákov, finančne nás zatiaľ podporujú stovky z vás. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. tejto relácii viackrát v poslednom čase sme riešili uh, taký ten problém dnešného západného sveta, špeciálne strednej Európy. Uh, problém toho, No tak, že tak neviem, sa, či stredná že sa Európa tak, je taký západný svet. No však to, to sa vlastne budem pýtať. <laughs> e, tak trochu máme pocit, že sme sa všetci trocha zbláznili. To, ako volíme aj my, ale aj Američania, to, čo robia Angličania a tak, e, je niečo nové v našom živote. A teda vedľa mňa sedí Agneška Holland, e, polská režisérka, ktorá je známa aj v Česku, ktorá žila vo Francúzsku a ktorá je často v Amerike. Tak to je výborný host na to, aby sme sa presne o tejto veci trocha porozprávali. Tak Agneška, čo sa to s nami stalo? No to je asi složitejšie. Nedá sa to povedať v niekoľkých vetách. A v každej zemi je to trošku iné, ale m, dôvody teda toho, čo sa robí, to teda takiego toho m, takého iracionálneho odovzdania sa populizmom. Em, sú iné dôvody v každej zemi. V Amerike je to trošku iný dôvod, v Polsku je trochu iné, v Maďarsku ešte iné a na Slovensku ešte iné a vo Francii ešte iné, ale sú určité body, ktoré sú asi, asi spoločné. A to je taká, um, by som povedala, tri hlavné revolúcie ktoré proste ľudia a politická trieda, ale aj, aj, obyvatelia nevedia zvládnuť. Jedno to je, to je informačná revolúcia, tá internetová revolúcia, ktorá je veľmi, myslím, hluboká. Hluboko zmenila proste spôsob komunikácie a toho, ako sa spoločnosť organizuje. Uzavrela, atomizovala spoločnosti a uzavrela je do takých buniek. Y, także to, z, tym, z tym, jak jest kryzys totożności, A druga kryza, drugi dłowo tej kryzysu to to jest globalizacja, a to, że w zasadzie sztaty y, nie owladają skuteczność bo nad sztatami te globalne korporacje, a ukazuje się, że sztaty, że obywatelia woli y, polityko, ale politykowi są bezmocni. a tak sa sústreďujú iba na čistej moci a na čistej také ako proste vlastnej dôležitosti, na takom narcizmu. A tretí dôvod to je mravná revolúcia, to je mm, genderová revolúcia, dalo by sa povedať, ktorá e, ktorá spôsobila, že v tom západnom svete, v tom bohatom svete, e, emancipácia žien vedie k zás, základným e, zmenom aj v rodine, i demograficznym, te da że że nie dzieci. rodia dzieci, ano. Y, a a z tą to jest pojane, i i kryzys a imigrantów z Afryki, a z y, z bliskiego wychodu, któryśmy upnie rozwracili, te da biali ludzie. Y, no, a tym padom sa ukazuje, że bieli muż nielen, že tráti moc v pracovnom, v pracovnom okolí, nielen, nie že tráti moc v rodine, ale ešte k tomu jeho genetická, genetická situácia sa veľmi z, zhoršuje, lebo keď biele ženy nerodia, no tak prídu, prídu, príde iný islám, prídu iní a proste zmenia totálne tú demografiu. To v Amerike je veľmi cítiť, je to cítiť aj v západnej Európe, a v, vo východnej, strednej Európe je to iba taká predtucha to. To je proste jaký, jakýsi, jakýsi e, virtuálny strach, ktorý ale paradoxálne je silnejší než ten strach zo skúsenosti. Lebo keď máte tú skúsenosť, no, tak viete, že to, že to, sa dá s tým žiť. Je to treba... No a teraz si to troška rozoberme po krajinách, ktoré veľmi dobre poznáte. Tak začníme Polskom. Polsko pre nás na Slovensku bolo vždy e, Takým príkladom istého aj hrdinstva, istého aj utrpenia. E, Polsko bola solidarita, najdôležitejšie hnutie pri páde komunizmu. Polsko bol Jan Pavel II. E, Polsko bol jasný postoj k Rusku. E, Polsko bolo pre nás niečím vpredu. A teraz sa pozeráme na Polsko a máme pocit, že je to niečo, ako sme si my zažili za mečiar. Čo sa stalo? No je to trošku iné. To no. trošku iné. Myslím, že niekoľko vecí. Tak Polsko je trošku ako, mm, zvláštne, lebo je, mm, ma má jednoho charizmatického a podľa mňa veľmi nebezpečného politika, to je Kačinského, ktorého hlavná, jak si taková, taková dôvod, prečo on mm, e, a bojuje o svoju moc, je pomsta. Tak, jest to człowiek, który podle mnie jest w każdym sposobie socjopatycki a y, w, w, w niehodzie w y, Lieta dla prezydenta stracił bra, brata dwojcza, dwoj, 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 identyckie dwojcza, to oni boli. Y, a myślę, że czuje się za to winny, pretože, no nie będę się do tego rozoberać W każdym razie on się cici za to niegdzie w głupoko winny. zodpovedné, aj možno aj viny. A mm, exteriorizuje to tak, že snaží z toho brata urobiť svedce a hlavného polského hrdina. A k tomu je mu zapotreby, aby, aby to nebola bol, náhoda, mm, ale aby to bol atentát. Takže vymyslel celé náboženstvo okolo toho atentátu. Um, a ako vyniká, okrem Putina... Um, zvolil si Donalda Tuska, predošleho prvne, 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 prvne... Polských liberálov? Áno. Ktorý je veľmi charizmatický, veľmi talentovaný politik a je úplným opakom toho Kačinského, ktorý sa nezaujíma o svet, ktorý nehovorí žiadne reči, ktorý vôbec necestuje do zahraničia, ktorý nemá ženu, nemá detí, nemá, nemá účel v banke, ktorý je proste totálne izolovaný v svojom určitým spôsobom paranoickom svete. A, e, nás, a, a on vyhral. Vyhral tie voľby. No, ale to je tá otázka, že prečo takéhoto izolovaného, paranoického možnosť s komplexami človeka veľa Poliakov volí? E, lebo on hraje, má jeden veľký talent, on hraje veľmi, na najhorších púdach polskej duše on vie hrať. On vie proste prebudiť to zlo, ktoré v každom národe a v každom človeku niekde je schované. a wie to wyużyć, wie proste, wie, wie, wie tym manipulować a posługuje wielku czas polskiego polskiej cyrkwie katolickiej która politycznie jest bardzo silna w polsku graje aj na rozdzielenie narodu. także mamy teraz taką jakoby są powiedziała jako domową domacu walku gdzie polowiczka naroda, a może nawet trochę więcej, nienawidzi drugą połowičkę. Więcej myślę skoro o tej liberalniejszej modernizacyjnej części. Myślę, że kiedy zsycamy wszystkie partaje, które, żał nie wiedzieli kolaborować przed tymi wolbami dobrze, tak jest to większość. Oni mają furtaku. taką... majú tak tých, tých 30-35 ktoré mali aj u volieb. Ale volie, voliebný systém je taký, že keď mali tých 35 tak dostali absolútnu väčšinu. A, a rozhodli sa použiť ju nezákonne, teda rozvracajúc konštitúciu a konstitučné súdy a iné inštitúcie, ktoré hrania správnu televíziu a ďalšie veci. A a to, vec, v tomto nie. je to podobné tomu, čo bolo u nás za Mečiara, že to bol rozdelený národ. E, presne tak to bolo, že vy ste protislovenskí mm -hmm. ľudia nám hovorili a my sme jediní slovenskí, mm -hmm. my, my No a my sme si to vtedy vysvetľovali tak, že no to sú taký e, taká primitívnejšia časť národa. No Oczywiście sposobem jest to czas naroda, która jest bardziej zamindrakowana. nie wiem czy prymitywniejsza czy nie prymitywniejsza. polskie mindraki zawsze byli przytomne, a Polacy mają ten zważny druh romantycznego mesjanizmu, który jest bardzo niebezpieczny, że zbożnie ci obecią. A mm, kanonizują to to, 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 to to utrpenie do jakichś religioznych religijnych rozmiarów. Nevedia, ne, nevedia sa tešiť z výhry. V podstate Polsko bolo um, um, tá transformácia v Polsku sa podarila veľmi, teda, veľmi dobré. Uh -huh. Aj Balceroviča aj potom. V podstate um, úroveň života v Polsku a civilizačná úroveň na najrychlejšie v Európe. ta tuskowa władza do końca uchroniła Polskę przed nasledkami światowej kryzysu. Także jako z to wyglądało wszystko dobre, a i Polsko zyskało dwoležite miejsce w Europejskiej Unii a wobec światowej polityce. Także ta kariera Polska była niejaka może można przybić bleskowa zarównie to zarównie ale wela y, y, polskich obywatelów w jest wstąpiły do Europejskiej Unii, wyłużyło możliwość, aby zarabiać a żyć w granicą, głównie Anglicko, irsko, niemiecko. Y, no y, y, skoro 2 miliony obywateli, to jest wiele. A bola taká naivná predstava, že keď oni tam pôjdu, poj tak sa naučia demokraciu, naučia sa proste tie dospelé západné zemie, civilizujú aj tu takú trošku dolnejšiu časť polske, polskej spoločnosti. Ale ukázalo sa, ja som tam, myslia, alebo ja som emigrant od 82. Ja roku, takže viem, čo to je emigrácia v západnej Európe. Hmm. Um, ukázalo sa, že oni síce získali um, finančnú, finančnú um, takú um, kariéru um, určitým spôsobom, ale zároveň sa cítia tam ako občania druhej kategórie, lebo tie západné zeme nepríjmajú tých prich, prichádzajúcich. Až e, úplne hej. Úplne. Do, do, do predsienia, áno, ale už do hlavného, do, do hlavnej izby nie. A tak tie mindraky a určitá frustrácia začala stúpať. A pretože tá liberálna vláda Tuska sa starala hlavne o veci ako materiálne ekonomiku. a civilizačné a úplne zanedbala tú axiologickú časť, tak sa urobilo také obrovské axiologické prázdno. a ludzie zwłaszcza młodzi ludzie napełnili to tym, co jest najnajnajnadniejsi, aby się proste poczuć tym, aby znaleźć to tożność z, z ostatnimi teda nacjonalizmem. A ten nacjonalizm y, był jeszcze zosileny tym tym teda nabożeństwem, tą tragedią, na tej tragedii na tej krwi oni proste wystawili swoją cerkiew, ta strana Kaczyńskiego. Y, no a też y, Y, tą y, m, m, możną kryzą uperchliką, A to wszystko spowodowało, że naraz zmieniła y, zmieniła ta równowaga w społeczności, a preto, że ta nowa władza, że Albohu jest y, y, to, totalnie za zawisła na Kaczyńskim, nie jest to tam, że jest to jakaś racjonalna partia, a on nie ma żadnej konstytucyjnej odpowiedzialności, bo on wytłaczył predom, a tym to ludzi podwiedol. Dost mierneho mladého prezidenta a dosť miernu e, e, ženu e, na premiérku. E, a sám sa schoval, sám je proste poslanec. Takže on ťahá ťah za všetky tie provázky, ale nemá žiadnu zodpovednosť politickú, takú, no, že keď sa niečo prevráti, tak v podstate oni budú odsudzení. nie on. No, tak to je, to je zatiaľ taká diagnoza toho, čo sa deje v Polsku. Skúsme teraz kratučko Česko. Vy ste v Česku častý host a ste tam natáčali výborný film alebo seriál, hořící Hoříci keš. Česko znova bolo pre nás zo Slovenska videné... Civilizačne ďalej, keď sme sa rozdielili Československo, mm. tak časť z nás na Slovensku bola z toho smutná, lebo sme si mysleli, že Česi nás ťahajú dopredu a keď sa odtrhneme, tak budeme mm. s mečerom pozadu, čo sa aj stalo. Dnes ale je situácia aká. My máme prezidenta Kísku, Česi majú Zemana a dominuje tam Babiš. Mm. Čo sa myslíš teda o populista? No, asi s... ťažko budem analyzovať Česko tak podrobne ako Polsko, lebo predsa neznám tak. Tam sa stalo, že... Rozdział jest, że w podstawie ta demokracja wszystko była imitaczna. To nie było tak, że naród si to wybojował, Jako w Polsce w sposób ano, Lebo Solidarność w tym największym okamżiku przed wojskiem stawą miała 10 milionów członków. Takže to vedomie, tá prodemokratická snaha a odpor m, v, voči komunistickej vláde bol v Polsku dosť, teda dalo by sa povedať globálne, masový". masový. Takže tá zmena bola autentická a bola skutočne, skutočne prijatá pre väčšinou spoločnosti. V Čechách, uh, ako viete, opozícia, behom um, normalizácie, to bolo pár stovek ľudí, to nie, um, ktorí väčšinou sedeli v base. A keď som jazdila je, do, do, do Prahy v tejto, v tejto dobe, tak som mohla pozorovať, že aj čas m, m, mojich kamarádov, ktorí boli príliš závislí, alebo príliš zbabelí, alebo príliš opatrní, a, a ktorí sa tej opozícii karkovej disidentom nepridali, tak oni v podstate zazlievali tým disidentom, že oni to robia, lebo dávajú stav im zrkadlo, v ktorým sa vlastná tvár odráža nepríjemným spôsobom. Ehm, a tak e, keď tá ta zmena prišla, ona prišla zvonku. Ta um, sametowa rewolucja była taka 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 taki, taka krasn, taka krasna podziwana, ale nie wyszła z ludzi. A tak też um, ta władza, która się urobila, polityczna triada która się urobila, przedtem nie miała żadną żadnego płodu, a korupcja się stała w Czechach yy, wcześniej niż w Rumunsku przed wojną Światową A to myślę, że dlatego, że tam nie bol taki takiej mrawniej, mrawnej... Povedomia a mravny fundament e, základ. základ. Mhm. Posledná krajina, ktorú prejdeme a potom si povieme, že čo, čo by sa s tým dalo robiť, je, sú Spojené štáty. Zase, videné od nás zo strednej Európy, Spojené štáty bol garant slobody. Vďaka Spojeným štátom sa nakoniec vyhrali aj svetové vojny proti fašistom a, a, a studená vojna proti komunistom. Um, Čítali sme tu knihy a tokvilové -fíľov, knihy o demokracii v Amerike, Michaela Novaka, ktorý teraz nedávno zomrel. Bolo to pre nás nejakým spôsobom vzor demokracie so všetkými chybami, ale a dnes majú prezidenta Trumpa. No, asi tej demokracie nebolo dosť. Napriek tým bezporacom... no je, je, je vidieť, že tá demokracia tam nie je dokonalá, keď môže môže jeden kandidát mať 3 milióny hlasov viac než druhý a prehrá. Ale to je taký systém, dobre. Ale... Dobre, ale to nie je iba systém. To je demotivácia pre, pre, pre veľkú časť Ameriky, aby vôbec hlasovať. Fakt, že tie hlasy sa neprekladajú. To je to isté so senátormi. Dobre, to je jedna vec, ale vďaka tomuto systému zase vyhral aj Bush predtým, alebo tak. Že, no Bush e... práve vyhral, áno. Ale že e, stále, ako je možné, že tak veľa ľudí Volí, zvolilo v demokracii číslo jeden človeka typu Trumpa. No tak hovorím, že to nie je demokracia číslo jeden. Amerika. Nie je. Nie. No Ani nie. Je. Nikdy nebola? No asi nikdy nebola presne číslo jeden. E, wzdy trzeba demokracja czy jeden, jeśli to jest demokracja numer jeden, w której e, prezydent, jeden człowiek, który może być blazą, jak widzimy, e, ma absolutną władzę nad tym knoflikiem, który może zniszczyć świat. Zdaje się mi, że jest w kryza tej przedstawicielskiej demokracji. W różnych zemiach to się odraża różnym sposobem, ale nieco z tą demokracją sam musi urobić. Bo ona Amerykę... zrejme w takich bardzo tych wersjach nie funkcjonuje. W Ameryce, dlaczego Trump się dostał do mocy, dlaczego ten populizm tam wyciągnął? Je to smiesť ako minulosti a, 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 a dnešných problémov. Dva problémy som vám pojmenovala. Globalizácia, ktorá urobila, že stred Ameriky, w biela, biela, trieda, trieda bielých mužov e, vo strede Ameriky v podstate nemá robotu. Aj keď má robotu, tak tá robota im nedáva pocit dôstojnosti. Lebo je neistá, je taká dočasná a veľmi zle platená a nemá tu... Wahu, którą mali wielkie przemysłowe zawody. Także macie tam szalone mnóstwo frustrowanych ludzi, którym Wlada z Waszyngtonu, e, a elity z New Yorku, a Kalifornii nie, nie rozumieją, a nie może im pomóc. Nie może im pomóc, bo globalizacja zobrala ich, ich, ich miejsca pracy, a ich dło leży. To prosto. był jeden dół. Drugi dół, to, są, to są żeny, prawie. To jest to, że ci stracili tu swoją władzę i doma, wtedy w, w wielkiej części. Y, y, ta demografia spowoduje, że na buduce woli już za 10 lat biali nie będą większością w USA. Statach. Także już Trump, który bazuje na tomto, to, już nie będzie możliwy, już przegra. Y, a trzeci dłowot jest, że jest y, rasizm. I rasyzmus, y, także w sposób jest y, to reakcja na Obamę. Te, y, teraz widzimy, kiedy Trump ma tu, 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 y, ten nápad, aby wyużyć y, y, utok na polityczną y, y, korektność a zaczął mówić otwarcie mizoginistyczne a rasistyczne teksty, tak naraz na zyskał spustu przywrženców. Także ta nienawiść, teda nienawiść to nie jest nienawiść, to jest taka głęboko potłaczowany strach przed innym a akceptacja tego, że ten inny, ten czarny za dostawak mocy jest bardzo głęboko zapisana w, w niedawnej amerykańskiej historii kiedy nie wiem teraz był taki film który też był nominowany na Oscary o skupinie czarnych żen genialnych matematyczek, które Robia w NASA nad tym kosmicznym programem amerykańskim. Krasny film taki konwenczny, ale, ale krasny, który ukazuje stupeń tej dyskryminacji, który był jeszcze w 60. rokach w tych to najwyższych królach. No. Także, także ta zmiana, zmiana, idzie o emancypację żen a pokial idzie o emancypację čiernych alebo vôbec barevných, je tak rýchla. Príliš rýchla. Príliš rýchla. Áno. Ale kto, proti tomu, príliš, no je rýchla. Proti tomu by sa dalo povedať, že, že Obama vyhral nie raz, ale aj druhýkrát, aj druhé volebné obdobie. A keby mohol kandidovať tretíkrát, asi by vyhral. že Takí, takí analytici často hovoria, že že Trump vyhral aj preto, že demokrati nepostavili zaujímavého kandidáta, teda Hillary Clintonova, ktorá no, nebola populárna. No, určitým spôsobom áno. Tí, ktorý, ktorých Obama mobilizoval, nemobilizovala aj Clintonova. Takže, a myslím si tiež, že sklenianý strop pre ženu je nižšie než pre čierneho. Takže v tej, na tomto riebriku... Em, e, mindrakov čierneho, bieleho muža, žena je, žena je nižšie než, teda vyššie než, uh, než, než barevný človek. No, ale to som ti chcel povedať, že keď Amerika si prvýkrát v histórii raz zvolila Obamu, to bolo, to bolo výborné z toho hľadiska, že to je nejaká reakcia na rasizmus a na otrokárstvo a všeličo, uh -huh. výborná, ale zvolila si ho aj druhýkrát, tak z toho by mi vyplývalo, že Nepovedal by som, že Amerika je rasistická, keď si dvakrát. Ale zvolí. je. Je rasistická. Amerika je hlboko rasistická. Tá Amerika, tá polovička, tam... časť Ameriky. Menšina Ameriky, ale je dosť veľká a umiestnená zrovna tam, kde keď je sa to ešte dobre... Iné hm, áno. áno. No, dobre. Ale, a ešte k tomu, keď sa pozrieme na tie posledné voľby, a to je veľmi zaujímavé, e, do, došla k tomu tá in, internetová revolúcia pretože Trump vyhral internetovou kampaniou lži a postpravde, ako sa teraz hovorí ktorá sa so ukázala neobyčajne nie, účinná, ktorá nebola bo, používaná v týchto rozmeroch predtým, u Brexitu trochu. U Brexitu bola podobná kompania a robili to tí istí ľudia. No a, tre, a, štvrtá nakoniec vec, to, to, sú Rusovia, ktorí, ktorí zasiahli do tých amerických volieb spôsobom, ktorý predtým bol nevydaný a vďaka internetovej práve mohli to robiť pomerne lacno a veľmi účinne. No a to sa stalo po prvý raz a to, je, to, je, to, to sa žiaľ Bohu obávam stane aj vo Francii. E, chystajú sa aj na Holandsko a na Nemecko. Nehovorím o tých našich zemiach, ktoré v časti, ako Slovenska a zvlášť Maďarsko, sú v podstate s Putinom dosť kamaráti. Takže, takže, je, to, je to obrovská výhra Putina, ktorého y, účelom je, y, ktorý nemá pred, pred kým zodpovedať, lebo tam ako demokracia v tomhle smysle neexistuje, že by on mal nejakú kontrolu, akúkoľvek. takže môže si robiť, čo, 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 čo mu príde do, na úm. Um. A ve, ve, mnohí mu toho závidia medzi, medzi lídermi toho západného sveta. Trump určite mu toho závidí. a y, no a jego strategia jest proste chaos. On, je, on preto, nie pot, preto podporował Trumpa aby żeby Trump dał jako darki jako zniesie sankcje albo nieco tak bo to nie może urobić wiesz kiedy jest widno jako jak się dostał mocy ale że sa tam że, sa tam, że sa ta ameryka będzie furt zamieszana na swoimi własnymi sama sobą własnym a będzie w chaosie taką jako legislacyjnym a innym z europejską unią je to to samo, chaos. Takže kvôli tomu mám veľ, veľký žal ke Kačinskému a tejto partii, lebo oni ten európsky chaos veľmi úspešne podporujú. No a teraz na záver k tomu, že čo by sa s tým dalo robiť? Tak na prvý pohľad to vyzerá veľmi zle. Na prvý pohľad to vyzerá tak, že Poliaci bláznia, Maďari bláznia, my blázníme po svojom, Česi, Angličania odišli z Európskej únie, Amerika si zvolila Trumpa, Lepenová vedie vo Francúzsku, Wilders je dôležitý politik v Holandsku. Ako keby sa všetko, ako keby sa ten poriadok, demokratický poriadok, alebo slobodný svet uh -huh. rozpadával. Uh -huh. Časť ľudí sa dokonca bojí, že to vedie k nejakej vojne, alebo k nejakej katastrofe, alebo uh -huh. tak. a to spôsobuje takú paralýzu. Že? No tak čo môžeme robiť? Čo my môžeme obyčajne ľudia robiť? Tak to veľké štáty odchádzajú blázne, čo my? Súčasne ale ja by som povedal, že vidím napríklad na Slovensku, ale aj v Česku, aj všelikde, také známky inteligentného odporu voči tomuto. My tu, my tu na Slovensku teraz máme veľkú akciu za zrušenie mečiarových amnestí, čím sa troška vyrovnávame s tým, čo, čo tu bolo. Mm -hmm. V Česku existuje niečo podobné, čo sa týka budúceho prezidenta voľby a tak. Vidíte nejakú nádej? No viete, vždy je nádej. To sú také etapy v, v, v dejinách ľudstva, že ľud, ľudstvo blázni a sa dostáva z neho zlo. Ja som to si ako takový... Mm, egzystencjalnie pesymista. Robiła są trzy filmy o Holokausie, także wiem, czemu ludztwo jest schopne, schopne a nie wery, w taki jako prostu pokrok, który idzie wżdy jednym dobrym smerom. Także teć smer w takiej, w takiej kolotoczy. Czy będzie wojna, czy nie, ciężko powiedzieć, ale jest można z wojny, bo w tą czas odegrała je i irracjonalnej takiej self-destruction. Sebedestrukcje. Sebe mhm. Ano, sebedestrukcje. Także wojna nie jest wyluczona. Nie wiem, jaka by to miała być wojna, no ale z Trumpem a tym knoflikiem jest można i je wojna, wojna A z severną Koreą, a z takimi dziwnymi sztaty, gdzie ludzie u Także wojna nie jest wyluczona. Kiedy, kiedy to przeżyjemy, tak potem to będzie lepsze. Wiecie? Tak się wyzwoli znowu energia. takého niečoho spoločného. No ale možda, musíme robiť všetko, aby k tomu nedošlo, lebo nie je na našom zájme, proste, aby sme, aby sme zahynuli. E, takže EÚ je najlepší a najkrasnejší európsky projekt, aký existoval od, pri, aspoň od stredných vekov. E, a nie len, že je to najkrajší projekt, ale ešte k tomu je jediná možnosť, aby proste tie nacionalizmy nevytiezili a sa nepozabíjali. Takže musíme, musíme, musíme absolútne to chrániť a to bojovať a reformovať to takým spôsobom, aby sa ľudia, obyvatelia Európy cítili, že tá európska totožnosť im prináša niečo viac než nejaké peniaze. a że im przynosi a, a że mają wpływ na to co się w tej Europie robi. Podla mnie jest wielka chyba, że Europa była zalożona iba na ekonomicznych a politycznych zakładów, że kulturowy a to to a a a, ideowy zakład nie a że reprezentują w europejskim parlamencie a tak są politykowie, a nie są a nie są ostatni obywateli, a nie są trzeba, nie wiem, umelcy wetcy, osobności, osobności a ludzie, którzy urobili w życiu nieco i konstruktywniejsze niż i tu taką do sterylną politykę, która, która, która nie, nie, nie generuje nowe nowe idee, lebo system od kiedy za to urobiło medialne, tak system jest na to, aby wygrać buduce wolby, nie? Nastawiony na to, aby robić nieco nieco lepsze. No tak, myślę, ta że ta demokracja musi się zmienić, że zakłady demokracji, a, a a w Europejskiej Unii, a, medzi medzi a w stiary między obywatelmi, między a a władzą, między obywatelmi a europejską e władzą, to się musi zmienić Pokiaľ prídia ľudia, ktorí majú takú vizu a energiu, zatiaľ ich moc nevidím, e, tak, no, tak, no, tak sa to zmení. Pokiaľ budeme všetci sedieť a, a čakať, až sa niečo urobí, tak, no, sa, tak sa to nestane nič. nič. Uh, jedna krátka poznámka. Teraz sa rysuje taká vec, že bude viac na Európa a že veľké krajiny, Nemecko, Francúzsko, Taliansko, Španielsko sa dohodnú uh, a ostatní budú bokom. No je to možné. Ja to można. Wiecie, myśmy z ten postkomunizmu w zasadzie nigdy tak nie przerobili, nie, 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 nie przepracowali. Nie Kiedy e, e, Mojżesz wiedol żydą z um, otroctwa w Egipcie, tak nie iż się równo do zasłubnej ziemi, ale tak wiedzieli, i krążył 400 roków, aby zomreli wszystkie generacje, które się pomatują na otrodztwo. No my sme preskočili z otroctva do slobody a nevieme s tou slobodou nejak jednať, ako, ako je to vidieť. E, na dnes žijeme dlhšie, takže 40 rokov asi nestačí, aby sme, e, aby sme aby sme sa pocitili slobodne, aby sme si tú slobodu vedeli vážiť. Takže Także można, że w, w, w zapadnej Europie są bardzo silne, zwłaszcza po tym sklamaniu z Polską, bo Polska to nadal największą rano, jako że było tym takim uspiesznym, uspiesznym Beniaminkom. Jest takie, że, że, to, że to było dość szybko, że to była chyba. Wżdy były takie tendencje w zapadnej francuskiej, zwłaszcza w polityce, że, że, że się nie ma przyjąć jako do... Na, na, na tej klubu, no. ano. No a teraz to je veľmi jako silné. Vidíte, Takže ano. ja myslím, že to, je, to sa stane. No vy ste Slovensko, ktoré prijalo euro, je v tej šťastnej situácii, že pokiaľ tu nás sa neurobi nejaká fašistická vláda, e, vláda tak, tak, budete v, tejto, v, tom, v tomto no, hlavnom úrobu. Ja Posledná otázka. Začali sme Polskom, aj skončíme Polskom. Ehm, vidíte nejakú šancu, že Polsko bude znova hrdé a inteligentné? No i myślę, że myślę, że myslím, że, że, że zapłacimy wielką cenę za, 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 za to szaleństwo, a że za z tego nieco zrodzi rodzinowe dufam Co możemy robić inaczej? Dufam, Polska ukazała, że jest hopne najlepszego, i najgorszego. No tak dufam, że się znajdzie trzeba taka skupina ludzi, którzy będą wiedzieć prebudiť aj tie najlepšie, čo je v Polsku. Ženy sú teraz najdôležitejšie v Polsku. V podstate, čo sa urobila predtým ako feminizmus a ekológia, to boli v Polsku také ako imitačné hnutia, ktoré boli veľmi elitárne a nemali veľký odraz. Teraz sa to zmenilo. Tá vláda, čo urobila tá ta vláda, tak zobudila vedomie ľudí v oblasti práv žen a ekológie. A z tego się nowe zupełnie inne nurtianie, niż ta tradycyjna, jako yy, liberalna, albo nacjonalistyczna partia. Także myślę si, że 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 coraz więcej nowego. Poczytam, że że, że jest w żenach, genderowo, nie, nie w takich jako klonach, mużowa jako je. Jako je trzeba Teresa May, albo alebo, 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 y, Szydło w polsku. Y, a to y, wiecie, są feministka pochopicielnie, ale nie idzie ani o to. Pozoruję, jako funkcjonują kobiety w współpracy. pracy. Trzeba ja robię często filmy z moją cerą, a teraz y, robiła ten ostatni film pisała scenarz z Olgą Tokarczuk, która jest bardzo sławna w polsku, a ma bardzo silną osobność. Kasi, Kasia też ma silną osobność, a ja mam do silną osobność. Nie było żadne, nie było nigdy między nami, kiedyśmy współpracowali, żadne ego problemy. Kiedyśmy kiedy się gadali, tak to było, co urobić, aby to, to było lepsze, a to, to było lepsze. Aby prosty ten projekt, to dzieci, bolo było, co najlepsze. Także nie było jak dokazać, że ja jestem lepsza, chytrejsza, że mam większego, a tak dalej. A to jest jako mało je muszą, którzy mają tutaj schopność, albo na tej wyższej urowni takiej to kolaboracji, taki był przypadek, że mój przyjaciel dokumentarny režisér slavný, ktorý má syna tiež dokumentárneho slavného režisera. Oni sa dohodli, že urobia pohromade film, otec Nešlo to. a syn. Urobili to, 5 rokov nerozprávajú zo so sebou, filmy sú dva a, a podrážajú sa na festivaloch, aby zobrali. Rozumiete, tak musí sa zmeniť tá kultúra, tá genderová kultúra vlády. E, aby to bolo pre budúce, budúce, aby to bolo pre projekt, aby to nebolo ako pre moju ambíciu. Čiže uvidíme, či Polsko zachránia ženy. Áno. Agneška Holand, sme veľmi radi, že ste na, svojej, na, svojom putovaní po Európe si našla hodinku aj pre nás. E, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne. hovoríte krásne po slovensky. No už trošku mám, trošku mám rád zavúto slovenčinu. Nie, vy, viete úplne dobre po slovensky. Áno. Tak to jest z dziwniejszych rzeczy, bo ja sam nigdy na Słowensku okay. nie żyła. Na mhm. Murza mała Słowaka. Slovaka. mówili czeski a potem polski, ale asi cezozozo są, tak to zyska. Dziękuję. Poczekajcie, Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Každú z nich sledujú 10 tisíce divákov, finančne nás zatiaľ podporujú stovky z vás. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už jedno euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.